na stôl. Bože, bože. Matúš, Serúš, čo by si rád? Dobrý. Ahoj, David. Ježišmaria. To ja už musím schudnúť. Pre Boha. O 10. prídeš? Dobre. Dobre, nebudú ho. O 10. nech si tu bo zamknem potom, hej? Okay. Dobre, servus. No ahojte, chlapci. Servus. Aký ste mali dneska deň? No ahojte, chlapci. Aký ste mali dneska deň? Ježiš, ten má jaký bordel tu. Pre Boha živého. Pozri sa, on zase plachtu nedal. Ty, ale on je fakt prasák, nenelej sa. Ja to myslím úplne vážne. Povedo, no tam už pôjde z toho internátu, ja už to vidím. Není možné, každý deň tu prátať za nimi. A ty čo, môj krásny, robíš? Učím sa na maturitu. No, to super. Vidím, že ti to už ide. No, dobre, idem do druhej izby. Tomi, ty čo? No a ty čo, Tomi, môj zlatý, krásny? Ľudia, čo? No ale ty tiež tu máš dobrý bordel, povedzme si pravdu. Tak asi, ak Šimková. A prosím, a kde je Laci? Vyšiel dole kúriť. Zase kúriť? Táto to není možno, koľko kúri. Toto je chlapec, aby to rýflas nechceš odložiť, tá hodom. A my tu postanáte. No. Ja nie som tvoja matka. Ale druhá, nie? No. Internát bude druhý domov. No dobre, vyvetrajte si, idem pozrieť ďalšie izby, hej? Ty si zuby umývaš teraz akože? No, čaute chlapci. Všetci ste? Dobre, dobrú noc. Dobrý. Tu čo taký bordel? Sluko, to čo tu to, tu na toto veci, tu všetko tu bordel, na zemi pozri tu. Na to neprasačí niezlo, dávaj, dávaj, makaj, dávaj, dávaj. Dávaj, makaj do sebu. Tak, pekne všetko popratajte, to tie knižky, všetko. Ale nie z jedného kuta do druhého. Nie, nie, nie. Pekne do skrine. Tu po nožku, tam za chodu, dúfam, že nefajčíš. Rozchádzim vás zapalovač tam. To neviem, koho je. No, ešte že tak. No dobre, aj toto tu, môj krásny. A toto banane prečo nedáš do chladničky? Chceš dať do chladničky? Nie, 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 bo potom už ich nevyberám. Jaj? Alebo nebudeš vačo vybrať ešte, to je možné, nie? No. No dobre, no to dávaj, dávaj. A to nie, kúchaj, kde zdáš tie banány medzi nohy? No dávaj. Tomi? To chyba? Dobre. No, takže A27. Sigli. Černota. Dobre. Ideme ďalej. No, ešte to skontrolujem. No. Prosím pekne, prosím pekne. I tie loptičky nevedia na tá miesto. Pane Bože, toto čo je? Je, minečku polámali celý stôl. Za mňa už šla kráky z tých detí. A je toto, lebo ja im dám. Ja im dám zajtra. No, dobré, v poriadku, že tu lopta. Ops. No. Thank you.
No, dovidenia, stará mama.